Všetky časti sú jedinečné a vyrábajú ich vo vlastnej zlievarni. A dnes budeme odlievať tekuté železo a vyrábať z neho súčiastky. Než nalejú kov do formy, musí ju najprv vyrobiť. Ako to robia? Robia to z piesku a z dreva. Tento kus dreva naplníme pieskom a urobíme z neho negatív. Čo z toho nakoniec bude? Bude to pán na zavesenie dverí. Harry Knapp vyrába formy na odliepky už 26 rokov. Jeho stroj vyplúva z mezjemného piesku a tvrdidla. Vonia to ako nejaká cukrovinka. Mám to trochu rozotrieť? OK, rovnomerne to rozotrieme. Na dotyk je to ako piesok na pláži. Áno, nič iné to nie je. Je to piesok so zrnitosťou 55. OK, vezmi si toto. Mám to všade utoč? Rovnomerne to všade utoč. Toto bude vrstva číslo 2. Áno. Veda, ty si rýchli. No, teraz urobíme vrch. Toto je vrch. Teda, toto je únavné, Harry. To je možné. O 10 minút neskôr... Áno, je to dobré. Je piesok dosť tvrdý, aby sme mohli odstrániť rámy. Úžasné. Pozri sa na to. Aké ako detský zadoček. Vidíte tú dokonalosť? Ako sa to tu zarovnalo? Perfektné línie. Ako by ste čistili klávesnicu na počítači? Poriadne silno, trestni potom ráme. Dobre, sú tam dva kusy výdrevy, ktoré musíme dostať von. Toto je naozaj super. Z tohto tu vzniknú odliadky čísel. Tak dostaneme sériové číslo do oceľového odliadku. Všetky čísla budú odliate vzadu. Bude to ako relief na odlievacej forme. Všade dookola na ne zlepidlo. Jasné. Tak a teraz to vycentrujeme. Jasné. Á, je to. Máme pripravenú formu na odlievanie. Dobre, ty. Hotovo? A jasné, bola to brnkačka. Pekná práca. Harry odošle formu do ďalšej časti zlievarne, kde sú veľké nádoby s rozstaveným kovom. Čo pre mňa máte, pane? Natiahni si ochranné čižmy. Paráda. Mesačná obuv. Doniesli sme pre teba celkom nový pár. Môžem si ich nechať, Tony? Tony Dickens má najhorúcejšiu prácu v továrni. Už som niečo zbabral? Paráda, vyzeráš ako zlievač. Poď. V peciach sa udržuje rozstavená oceľ. Pozrite sa na to. Buble to. Pred zlievaním Tony veľkým ramenom premieša taveninu, aby odstránil vzduchové bubliny a rozpustil nečistoty. Koľko to má? 2200 stupňov? Asi 2200 stupňov. Môže ťa to zasiahnuť? Môže odtiaľ niečo vyprsknúť? Párkrát som to schytal, dostal som to na ruku. Piatok mi prsklo na krk. Mám tu svetlý pľak. Bolí to? No áno, máš pocit, že ti to usmaží kožu. Veru tak. Na túto prácu musíš byť tak trošku blázon. No, nie. Len vydrž, vydrž. Ako v stredoveku. Touto motikou stiahne z povrchu usadeninu a odkryje vriaci kov. Tuhú vrstvu musíme stiahnuť preč, aby sa nedostala do formy, keď budeme nalievať kov. Keď sa nádoba s rozstaveným kovom dostane do výšky, zaznie sirena. Je to varovanie. Dávajte pozor, vo výške je rozstavený kov. Pozrite sa na to. Teraz ty naplníš celú formu. Vidíš, ako z nej vyteká kov? Je to tu. To je horúčava. Z dier šľahajú plamene. Necítiš sa
ako v sci-fi filme? Niekedy. Videl si najhorúcejšiu prácu v lodenici. Je to sila. Dobrá práca, človeče. O pár dní súčiastka vychladne a pôjde do strojárskej dielne. Som v kovoobrábacej dielni. Stojí už od konca 19. storočia, ale teraz je plne komputerizovaná. Tu sa obrábajú veľké kusy zo zlievarne, frézujú sa, opracúvajú, alebo sa do nich vrtajú diery. Napríklad toto bol len kus železa, ale počítačovo riadenou frézou obrúsili túto hranu, aby perfektne zapadol do nadväzujúcej súčiastky. Na lietadlovej lodi budú takýchto kusov 10 000 a vyrábajú sa všetky tu. Takže čo sa tu robí? Nejaké to robotizované zváranie. Zváracie roboty? Také niečo. Takže ty nerobíš nič? Musím trochu programovať. Stlačím do pár gombíkov, rozbehnem to a stroj potom zvára za mňa. A čo bude z tejto veci? Bude to kryt katapultovacieho systému na 660. Takže toto je katapult, tá vec, čo vystreľuje lietadlá z lode? Súradnice zvárania zadaš do počítača? Áno. Aby vedel, čo má robiť. Presne tak. A čo máme robiť my? Stlačím gombík, aby sa to celé spustilo nadol a naštartovalo zvárací proces. To je tento gombík? Áno. Pozor, oheň. Pozrite sa. Hýbe sa predávajú, pri tom zvára. Pekne rovnomerne, po celej dĺžke. Sme tu hore a o sekundu sa zastaví. Len to očistím, aby si videl dobre celý zvár. Musím to trošku očistiť. Môžem to očistiť ja? Jasné. Je to ako leštiť topánky. Tak nejako. Máš skvelú prácu. Ďakujem. Množstvo materiálu, čo sa tu odlieva, obrába a zvára, je neuveriteľné. No najviac ma nadchla tá pozornosť k detailom. Všetci, čo tu pracujú, chápu, že na funkčnosti každej jednej súčiastky závisia životy ľudí. Žiadna časť zloženie je pre život pilotov kritickejšia než toto. Volá sa to záchytné lano. Zachytí sa oň hák na chvoste lietadla a za 2 sekundy ho úplne zastaví. Keď zlyhá, tak ako pri nehode v roku 1965, pilot vyletí z pristávacej plochy. Našťastie toho pilota zachránili. Toto je strojovne záchytný hlám. Ako sa darí? Ja som Denny. Denny, som Al Sherwin. Al? Som sekretárka záchytného systému. Povedz mi, ako presne lietadlo zachytí hák a zastaví sa. Čo všetko s tým súvisí? Lietadlo má na chvoste hák. Pilota navigujú na pristáte tak, aby ním zachytil jedno zo 4 lán natiahnutých krížom cez dráhu. A čo robí tento stroj, aby lietadlo zastavil? Je to čisté násilie. Lano sa odvinie z nariaka, napne sa a to všetko sa udeje veľmi rýchlo. Keď hák zachytí lano, koľko sa ho odvinie? 300 metrov. 300 metrov? Akej sile sú lana v tejto chvíli vystavené? Pri F-14 alebo F-18 s prídavným spaľovaním je to 1 000 000 100 000 kilopaskalov. Koľko máte potom času, aby ste sa pripravili na ďalšie lietadlo? Pri záchyte lietadla neprezradím žiadne tajomstvo, je to 45 sekúnd. A teraz to najúžasnejšie. Keď sa pilot dotkne paluby, neskočí na brzdy. Naopak, vytočí motory na plný výkon. Pilot musí mať plný výkon, ak by minul lana. Áno, pýtam sa, lebo intuitívne mi to nedáva zmysel. Keď cíti záber zadného háku, dá na motoroch plný výkon. Piloti to volajú kontrolovaný pád. Ak by hák minul lano, alebo ho preskočil, musí byť dosť výkonu, aby znova vzlietol a skúsil pristáť na novo. Posádka má pre takýto prípad označenie. Rešeto! Prepadnúť rešetom.
Uťahujete si z takého pilota? Jasné, lebo nám pridáva prácu. Ideš na to? Ešte uvidíte. Bo